nie som štrbavý, no ale už. Krásny úsmev. Naozaj, vytrpel som si, jak Ježiš Kristus na kríži, ale teraz už viem, že to má naozaj také opodstatnené pre mňa, že už konečne viem normálne zjesť stravu, ktorú som niekedy riadne neužil a pomáha to aj mojej cukrovke, že už naozaj som sa trošku tak stabilizoval. Je to lepšie, domáte problémy a ešte, ak by som mohol, tak také poďakovanie môjmu zubárovi Peťovi Bartošovi a pani Gabike, ktorá mi robila túto protézu. Naozaj sú to fantastickí ľudia. No ako dlho to trvalo? A bolelo ťa to? Bolieť ma to nebolelo, možno tak nejak vnútorne som to tak prežíval, ale keď pán doktor povedal, že lahnite si a ja som mu povedal, že pán doktor, dneska vytrhneme 3 a on, že budeme trhať. A nakoniec bolo z toho 8 naraz vytrhnutých zubov, čo ja som bol úplne ako prekvapený a len trošku mi zašíval ďasno a to bolo všetko, ale bolesť nejakú som necítil, lebo chcel som to pre vás, pre divákov, naozaj, aby som nejako vyzeral, aby som nebol štrbavý, lebo keď aj fotograf Maroš Ďatko chce, že Vilou rob široký úsmev a ja mu, Maroš, nemôžem, lebo ten mnoj vnútorný outfit mi to nedovoluje a teraz už keď sa fotím s ním, alebo on teraz, respektíve mňa, tak už je mu to je také nezvyčajné, že Vilo, aký má úsmev. Teraz už mne to príde také divné, že stále sa smejem a je to taký nezvyk, ale zvyknem si. A spoznávajú ťa ľudia na ulici? Spoznávajú ma, jasné, že ma spoznávajú a sú milo prekvapení z toho, že som iný človek, že každý mi hovorí, že som nejak pochudol, že som sa zmenil. Zamenil.